Polyamidový rám so 40% účasťou uhlíkového vlákna. 1 second, please. Elektro. Brother, Scharvan alaikum. Alaikum Sharvan. Brother, good! 3-kilový elektromotor od značky, ktorá domená najvyššieho, pridala H. Výkon je 250 W a 40 Nm, ale ak si mal veľa toho slameného latte a nevládzeš do kopca, podrž tuto a na chvíľu ťa potisne až 500 W. Motor, batéria, elektronika, všetko all in one ako v serióznom urbári. Pokiaľ si ortodoxný šliapač, Sharvan má aj klasiku s prehadzovačkou s 3 až 7 prevodmi od Shimana. Takže pokým moje elektro absolútne naplní podstatu citybajku, ty budeš produkovať lepkavú frustráciu. Čo? Budeš sa nechutne potiť. Inak, chceš počuť tajomstvo? Ja sa dokážem potiť aj na elektrickom. Fakt. Batéria Lyon, francúzsky Lev, má 173 Wh a prežije 1000 nabíjacích cyklov. A s dojazdom v priemere 45 km s tým nabeháš za život viac ako dedovo žiguli. Poháňa ťa remeň, takže žiadne rokové rinčanie ani olejové frkance na členkoch. Meno Sharvan je združením malého slovenského nezbedy, a.k.a. Šarvanca, a anglického Sherwan, akože nebuď lakomý a zazdieľaj. V národnej cene za dizajn vyhrá v 2 kategóriách, ako šikovný a udržateľný eco-friendly produkt. No neviem, ja vidím gitaru z tublatanky. Rám bežného bicykla sa vyrába 1 až 2 dní. Šalení výhodňáre to trochu skrátili na 2 minúty. 18 z Hurbanova obliekajú hazardný latex, vzadu ti podrží hliník a vpredu zrkadlová leftina. Nosnosť 110 kg ti ponúka viac ako Slim Fit, ale frajerku nevoz, lebo jej vybrusíš lisinu. Váha 17,4 kg nie je zrovna na imidžové nosenie, ale takéto letiskové tlačenie je cool. Jednostopé zistenia z testu sú, že za komfortom môžeš iba do vydlaždeného mesta, historická infraštruktúra ti vyruší platničky a nebudaj sa ti chceť čúrať. Že funguješ ako živé dynamo a krútením dozadu si nabíjaš, že váhu máš vpredu a keď sa ti po veľa kilometroch dourážajú zápestia a ty si sadneš na niečo zdravé, pivo a rezeň prosím, tak sa ti za 5 minút vypne sám. Hydraulické kotúče ťa zastavia vždy, i keď vyzeráš a vážiš ako lokomotíva. A že pri rozbehu musíš riadne šliapnúť, kým sa chytí elektro. A už ide. Jazdné režimy Eco, Custom a Turbo využiješ v meste, keď sa obratne multikultúrne socializuješ. Dobrý den. Priskot. Konnichiwa. Hello. V starom meste s tichým súhlasom dejateľov. Lapi, nastavujem na stred, takže aj pomôže, aj vydrží. Alebo v zelenom meste, keď potrebuješ vypotiť tú fialovú kravu zo včera. Ako sa volala? Milvka. Na jedno parkovacie miesto sa zmestí 42 Sharvanov. Zavolám primátorovi. Pán primátor, zdravím vás. Mám pre vás riešenie parkovacej politiky v meste. Alebo revolúciu, áno. Vybehnete? Ďaká. Zrýchlenie, koľko vládzeš? A maximálka s podporou do 25 a bez podpory, koľko ti táto ružová vyťažená diaľnica dovolí. Mladých Sharvancov rodia s 3 genetickými prednosťami. Je rastúci, takže si nastavíš dĺžku a povozia sa jedinci od 120 do 205 cm. Je skladací, takže do auta, do MHD, alebo keď ideš zneužiť vecko do mekáča, alebo vo vláčiku, kedy za... Go! Za... Prosím, gumička. Koľko? 20. Kedy za 20 sekúnd už neplatíš za bicykel, ale ideš si s batožinkou zadarmenko. A farebný, takže personifikuješ podľa outfitu, firemnej kultúry, alebo aktuálnych trendov, alebo v online konfigurátore, aby sme neskôr všetci museli vidieť, aký umelec si. Výbava offroad má naviac širšie riadidlá, drsné pedále, ktoré sú schopné ťa bilaterálne dodriapať, za trest, keď si dáš tie bambusové cvičky bez ponožky namiesto riadnej chlapskej obuvy. A zubaté pneumatiky, takže môžeš byť aj trochu mimo asfalt. Ak si zabudneš mobil s apkou, máš ešte ovládač. Ak si zabudneš aj ten, pozri, ako funguje jazdný režim. Debil. Sadneš, rozbehneš nad 10 km za hodinu, zatočíš dozadu a bike aktivuje posledné aktívne nastavenie. A ak si mal predtým no assist, tak si debil. Skôr ako kúpiš, môžeš si požičať na víkend a potvrdiť, že keď v pondelok prídeš vrátiť, cena 3000 € bez centu ti krvný obeh nezastaví. 5 rokov vývoja, 12 000 odmakaných hodín a tým 7 statočných, vyrábané na Slovensku s hromadou certifikátov a pochvál od národných inštitúcií, moderný, užitočný a solidný citybike tvorený ľuďmi, ktorí vyrábajú pre Rolls-Royce. Myšlienka na záver. Zelený most, zelená cesta, zelené myslenie. Moc fajn, ale zelená je aj pleseň.